Program Mladí reportéri pre životné prostredie na Slovensku oslavuje tento rok svoje 15. výročie. Pozvaní mladí reportéri mali možnosť zúčastniť sa jednodňového workshopu v Trnave, ktorý začal s viceprimátorom mesta. Sme si mohli pozrieť viacero malých, ale aj väčších krokov, ktoré mesto Trnava realizuje na svojom území s nejakým efektom eliminovania dopadov klímy na naše prostredie, kde som snažil ukázať, ako vytvárame nové zelené priestory aj v ťažko zastávanom území. Mňa teší, že nejaký takýto workshop vôbec prebieha. Som rád, keď vidím mladých ľudí s nejakým záujmom. Práve tá ekológia je taká, že všetci o tom rozprávajú, ale niečo si reálne pozrieť v praxi a rozumieť tomu, čo to aj môže znamenať, je zase tá druhá vec. Témy mladých reportérov sú vždy veľmi rozsiahle a každý dokáže spracovať časť, ktorá je danému reportérovi blízka. Program si chvália nielen dlhoroční mladí reportéri, ale i tí, ktorí sa do programu pridali len nedávno. V programe som druhý rok. Program sa mi veľmi páči, je úžasný, lebo sa tu učíme, jak spolupracovať, učíme sa prácu v teréne. Ja som v programe 2 roky a sa tu učím perfektne fotiť. Naša základná škola je 5 rokov v tomto programe, teraz začíname 6. Už sa u nás vystriedalo nejakých 10-15 reportérov. Workshop v Trnave sa niesol v duchu oslav a nechýbalo ani slávnostné odozdávanie programu do rúk novej koordinátorky Aťky Henčekovej. Je to celkom už čas, za ktorý sa nám podarilo program posunúť od úplných prvopočiatkov, kedy sme vytvárali metodiku, webovú stránku, zapájali sme prvé školy. Za tie roky sa podarilo strašne veľa úspechov a mám pocit, že ten program vstupuje teraz do takej fázy 3 s tým našim novým mladým tímom, vedeným koordinátorkou Aťkou Henčekovou. Novej koordinátorke Aťke prajem, aby cítila ten záujem. Mňa to veľmi posúvalo v tom programe a práve to, že som cítila, že ako to baví reportérov, ako to baví pedagógov, ako sme vnímaní ako veľmi zmysluplný program, ktorý prináša reálne výsledky, tak prajem, aby aj ona cítila tento motor a tú motiváciu a prežívala tú istú radosť z toho, že pomáhame meniť životné prostredie, ale aj vzťahy v komunitách k lepšiemu, viac citlivosti k životnému prostrediu. A nech je to rastie pod rukami. Tak ja sa veľmi teším z toho, že program Mladí reportéri pre životné prostredie je na Slovensku už 15. rok. Príde mi vlastne neskutočné to, že ja som jeho súčasťou už 11 rokov a želám si, aby minimálne ešte raz toľko vydržal, lebo podľa mňa je to skvelý program, ktorý si zaslúži, aby ho spoznalo ešte viac žiakov a pedagógov. Mojou ambíciou ako novej koordinátorky programu je asi v prvom rade udržať program minimálne v takej kvalite, ako som ho prevzala, pretože si myslím, že máme skvelú sieť ako učiteľov, tak aj vlastne vás, študentov, a rada by som určite oslovila aj nejaké nové školy a možno tak postupne zaradzovala práve viac nejakých jednodňových workshopov do tej našej ročnej agendy a uvidíme, čo to prinesie. Je to veľká výzva pre mňa, ale veľmi sa s nej teším.